Evgenij Rivkin. Benfica Lisabon, tá, ako som už spomínal, začala tento turnaj víťazstvom nad Kragujevacom v útorok 3-0, keď góly strieľala v druhom polčase. V stredu ale prišiel famózny výkon Slovmatiku Fofo a víťazstvo 5-4, takže Benfica, slávny klub, ktorý už vyhral Final Four, teda stal sa celkovým víťazom súťaže v sezóne 2009-2010, sa musel skloniť pred výkonom obetavo hrajúcich hráčov Oranies. No a dnes musí zvíťaziť, ak chce vyhrať celú skupinu. Tu je zostava Benfiky Lisabon, v bráne s 12 Juanjo. Prvá formácia 2 Čakíňa, 7 Rafael Enmi, 8 Alessandro Patias, 9 Gonzalo, to je kapitán Benfiky. Druhá s trojkou Bruno Coelho, 5 Fabio Cecilio, 6 Wilhelm Fernando, číslom 11 Bruno Pinto, 14 Alan Brandy, 17 Mario Freitas a 20 Brazílčan Ré. No a pripravený je do brány s jednotkou Bebe a s 15 Cristiano Marquez. Trénerom Benfiky je Joel Rocha. Rozhodcovská dvojica na ploche, tým prvým je Bogdan Sorescu z Rumunska, druhým Borislav Kolev z Bulharska, tretí náhradný rozhodca je Admir Zahovič zo Slovinska. Delegátom stretnutia je Martinus van den Beckerom z Holandska. Ukrajinci hrajú tvrdý strojový futsal zo zabezpečenej obrany, svedčí o tom aj pomer inkasovaných gólov. Jedenkrát sa Kragujevac presadil, keď už bolo dávno v zápase rozhodnuté za stavu 5-0 pre Charkov. A to je jediný gól, ktorý inkasovali hráči v bielých dresoch v dvoch zápasoch. Benfica Lisabon, to je úplne iný štýl, je tam hravosť, je tam kombinácia, fantázia, kreativita. U každého hráča je to spojenie brazilských a portugalských hráčov. No a uvidíme, kto dnes bude sláviť úspech, kto zvíťazí a kto postúpi do Final Four. Pretože Ukrajinci, ak budú pokračovať v tej skvelej defenzíve, tak to bude mať Benfica veľmi ťažké. Slovmatik nenašiel recept na ukrajinského majstra. Uvidíme, či sa to podarí Benfike. Veľmi dobre sa dali porovnať obidva zápasy. Bolo vidieť, ako Slovmatiku sedí súper, ktorý otvára obranu, ktorý sa tlačí dopredu. Fantastický výkon podal Mário Gašparovič v bráne Slovmatiku Fofo. No a hráči, keďže mali viac priestoru na zakončenie, dokázali sa 5-krát presadiť. Škoda, preškoda, že po 36. minúte, kedy strelil Bartošek 5. gól do prázdnej brány, prišli dve ďalšie fantastické šance. Bartošek mohol dať na 6-2 z polovici ihriska a potom cez celé ihrisko trafil ešte Slovmatik žrť prázdnej brány, pretože Benfica hrala už powerplay. No a v závere prišli dve chybičky, respektíve dobré kombinácie portugalských hráčov v petici. A najskôr Patias 39. a potom 3 sekundy pred koncom Coelho znížili na 5-4 a to znamená, že Slovmatik má najhoršiu, respektíve už žiadnu šancu vyhrať túto skupinu Elite Round. Zatiaľ oťukávací futsal, Ukrajinci v tom svojom typickom betóne. Pred vlastnou šestkou trojica hráčov zoradených a jeden na pivote, ktorý narúša útoky Benfiky. A opäť sa ozývajú aj priaznivci Lokomotívu Charkov, ktorí pricestovali už na prvý zápas a pozbudzujú svoj tím, ktorý je veľmi blízko k tomu, aby pretavil svoju tretiu účasť Elite Round do postupu do Final Four. To by bol obrovský úspech ukrajinského majstra, ktorý je základom aj ukrajinskej reprezentácie vo futsale. Prvý zápas odchytal brankár Evgen Ivaniak, v tom druhom proti Kragujevacu sa predstavil kapitán Litvinenko v bráne. No a dnes opäť dostáva šancu Evgen Ivaniak, ktorý ešte neinkasoval gól. So 14 vidíme Alana Brandyho, ktorý sa pohybuje na pivote Benfiky.
A opäť do bezpečia odkopávajú loptu hráči v bielých dresoch. Ako náhle sa dostane Charkov pod tlak, tak sa nerozpakuje poslať loptu aj niekde na tribúnu, len aby z toho nebola chyba. Dva strelecké pokusy, ktoré predviedol Bruno Coelho. Obidva boli zblokované. V tomto je Charkov naozaj neuveriteľne precízny. Dokážu sa hráči vrhať pod nohy útočiaceho tímu, vykrývajú tak spodok brány. No a Ivaniak, ktorý patrí medzi najvyšších hráčov v drese Charkovu, vrch brány spoľahlivo kontroluje. Aj v tejto chvíli zachytili kombináciu Benfiky hráči v bielých dresoch. Veľkým pilierom je práve Evgen Rogačov, ktorý hrá na poste toho posledného hráča v obrane. Opäť Rogačov pri lopte. Benfica forčekuje s 3 hráčmi na súperovej polovici, ale vidieť, že Ukrajinci majú dobre prečítaného svojho súpera a podržali loptu. Opäť tak, ako to býva vo zvyku, vidíme množstvo súbojov, v ktorých si hráči pomáhajú aj rukami. A tu je chyba Ukrajincov. Evgen Rogačov si neuvedomil, že brankár bude hrať druhú loptu. A tak rozhodcovia pískajú, pretože sa nikto z hráčov Benfiky predtým lopty nedotkol. A vidíte, ako Ivaniak okamžite upozorňoval svojho spoluhráča, že nemôže hrať, lenže už bolo neskoro. Tým, že lopta smerovala na bránu, tak musel Ivaniak hrať. Veľká šanca pre Benfiku po taktickej chybe ukrajinského tímu. A zrejme uvidíme signál ľavačka Fernanda. Je veľmi nebezpečná, takisto aj Coelho je výborný strelec, tak uvidíme, čo vymyslia hráči v červených dresoch. Samozrejme, že rozhodcovia dbajú na predpísanú vzdialenosť. Brankár takisto nemôže ísť bližšie k lopte a musí sa postaviť na úroveň múru. Benfica má obrovskú šancu. Fedorčenko a Šotur má v múre. Uvidíme, čo Benfica vymyslí. A strela tesne vedľa. Nakoniec to bol Bruno Coelho, ktorý pálil právačkou. Chýbali tomu centimetre. Presne zo 6 metrov rozohrávala Benfica túto štandardnú situáciu. Ivaniak okamžite vyrazil proti hráčovi, ktorý strieľal na bránu, ale zasahovať nemusel. No, Charkov prežil veľmi ťažkú chvíľku hneď v úvode prvého polčasu. Benfica opäť s vysokým pressingom a tentokrát to vyšlo. Hráčom portugalského majstra získali loptu ešte na súperovej polovici. Dá sa očakávať celý zápas takýto boj, ale teraz strata lopty. 2 proti 2 a strela, ktorú vyrazil Juanjo. Prvá priama strela Charkovu na bránu Benfiky. Fernando nenašiel spoluhráča. Ré to mal veľmi ďaleko k lopte a bude z toho out pre ukrajinského majstra. Pozrieme sa ešte raz na to, ako strieľal Denis Ovsianikov. Jeho lopta smerovala k vzdialenejšej žrdi. A opäť typická akcia Benfiky. Dlhá vyhodená lopta až na posledného hráča pred bránou, na toho pivota, ktorý ide do súboja a snaží sa spracovať loptu, pripraviť pozíciu. Tentokrát je z toho rohový kop pred Benfiku. Opäť vidíme, ako rozhodcovia upozorňujú hráčov, pretože tí sa tam tlačia rukami, aby získali čo najvýhodnejšiu pozíciu v blízkosti brány. A znova ukrajinský blok. Sorokin zráža loptu. Na palubovke Oleksandr Sorokin, jeho brat Dmitro Sorokin sa nepríjemne zranil v prvom zápase proti Slovmatiku Fofo za stavu 2-0. Spadol nekoordinovane na palubovku a vykolbil si lakeť. Okamžite zasahoval lekár našej
reprezentácie vo futsale doktor Kryžan, ktorý ho zobral do sanitky a pre Dmitra Sorokina sa turnaj skončil vlastne už v prvom zápase. V prvej štvorici ho nahradil jeho brat. Ale Ukrajinci naozaj ukazujú vynikajúcu formu. Teraz príležitosť Benfiky. Technické zakončenie. Lenže tesne vedľa Rafael Enmi to skúsil a už sa hrá na druhej strane. Takto je rýchly šport futsal. Tam sa menia situácie zo sekundu na sekundu. Najhoršie sú straty lopty, samozrejme, a to je založený útok pre súpera. Aj Ukrajina skúša dlhé vyhodenie brankárom, lenže nepresné. Ešte raz sa pozrime, prihrávka a to je paráda v podaní Rafaela Enmiho. Chýbala lenže väčšia presnosť. Aj v takomto zápase, kedy potrebuje Benfica vyhrať, si dovolí hráč parádu, ktorá síce gól neprinesla, no lenže ak by bol z toho gól, tak to by bol výstavný kúsok futsalu. Sorokin dozadu na Ivaniaka a Ukrajinci nevymyslia smerom dopredu nič. Často sa hovorí, že v kolektívnych športoch sa nedá hrať na remízu 0-0, lenže v podaní Lokomotívu Charkov by som si nebol až tak istý, pretože Ukrajinci majú neuveriteľne prepracovanú tú obranu. A za nimi je skvelý brankár, takže je to vždy veľmi ťažké pre súpera. Benfica má množstvo nacvičených situácií, je to plne profesionálny klub. A teraz sa píska faul na strane Benfiky. Previnil sa tam so sedmičkou Rafael Enmi. Dnes sú zápasy posunuté. Pozor na akciu Charkova, ale Juanjo zasahuje, pretože hneď po skončení druhého zápasu sa musí palubovka rozobrať. Pod ňou je ľadová plocha, pretože na tomto zimnom štadióne, ako isto dobre viete, hráva domáce zápasy Slovan Bratislava v KHL. No a práve časový tlak majú organizátori na to, aby rozobrali palubovku, pretože Slovan nastúpi proti CSKA Moskva cez tento víkend a samozrejme ľadová plocha musí byť v dispozícii. Pozor na šancu, ktorú má Ukrajina, respektíve ukrajinský majster. Strela tesne vedľa. No a už mohlo byť zle nedobre pre Benfiku. Povedzme si možnosti, aké môžu nastať, ak Benfica vyhrá, postúpi a Lokomotív Charkov skončí druhý. Ale ak by sa zrodila remíza, tak Slovmatik Fofo bude mať ešte šancu skončiť na druhom mieste, pretože v tom momente by mala Benfica 4 body a Slovmatik Fofo, ktorý má zápas dobrú, ak porazí Kragujevac, tak by mal bodov 6. No a bolo by z toho krásne druhé miesto. A nový rekord Slovmatiku Fofo. Zatiaľ v elitnej skupine získal Slovmatik najviac 3 body z 3 zápasov. Už 3 body na svojom konte má a ak bude bodovať aj v dnešnom večernom zápase, ktorý začína o 18. hodine, tak bude to najúspešnejší turnaj pre Slovmatik Fofo na tejto fáze medzi 16 najlepšími klubmi v Európe. Čakáme na loptu. Benfica bude v postupnom útoku. Kapitán Gonzalo bude rozohrávať loptu do hry. A opäť tá prvá formácia Čagíňa. Pekná kombinácia. Zadovka. Gonzalo. Zdalo sa, že rukou zahral ukrajinský hráč, pritom sklze rozhodcovia nepískajú.
Ďalšia kritická chvíľa v defenzíve Charkova a teraz akumulovaný faul po tom, čo Patia sa ocitol na palubovke. No, okamžite vystrelili ruky hráčov Benfiky nad hlavu. Rozhodcovia zostali pokojní. Ťažko povedať, či brániaci Evgen Valenkov zahral rukou alebo nie. V každom prípade sa nepískalo. Pripravený Patias, jeho strela tesne vedľa. Ivaniak tam išiel síce nohou do toho spodného ľavého dolného rohu, ale no ťažko povedať, či by loptu vyrazil, ak by smerovala na bránu, chýbalo možno 10 cm. A tak zadunel len reklamný banér za bránou tohto muža. Jeden zákrok si zatiaľ pripísal v tomto zápase brankár Benfiky. Inak jednoznačne vo vyššom držaní lopty a aktívnejšia smerom dopredu je Benfica Lisabon. Ale to sa čakalo. Portugalskí hráči nemajú dôvod, aby hrali inú taktiku ako tú, ktorú predvádzajú na palubovke. Teraz si tam rukami pomohol Fernando. Coelho. Ukrajinci sú veľmi rýchli na nohách. Ukázal to teraz aj Alexander Sorokin, ktorý odblokoval hostujúceho Mária Freitasa, ktorý si posunul loptu po čiare. Veľmi ťažko hľadá Benfica Skulinu v defenzíve Lokomotívu Charkov. Srbský Kragujevac predviedol peknú kombináciu proti Charkovu, ale už za stavu 0-5. Na jeden dotyk hráči vykombinovali ukrajinského majstra, takže gól padol úplne do prázdnej brány, ale to bola jediná zatiaľ situácia, kedy si Ukrajinci vzadu nevedeli rady so svojím súperom. A ďalší hráč pod tlakom odkopáva loptu tak, že trafí kocku nad hracou plochou. Bez problémov sa Ukrajinci okamžite vrátia dozadu, sformujú svoju štvoricu na vlastnej polovici a čakajú aj na takéto chybičky, akú robil Bruno Coelho, keď nepresne prihral. Teatrálny pád Denisa Osianíková. Ukrajinci veľmi radi dohrávajú takéto súboje a snažia sa oklamať rozhodcov. Tento pád bol jasne filmovaný a rozhodcovia dohovárajú Denisovi Osianíkovi, aby nepoužíval nešportové zbrane v zápase, pretože môže byť ocenený aj žltou kartou. Nepresná prihrávka, ale Fernandu sa opäť dostal k lopte. Vždy chýba tým kombináciám Benfiky vo finálnej časti väčšia presnosť. Aj teraz vložil špičku ukrajinský brániaci hráč do prihrávky a nebolo z toho nič. Navyše Benfica vôbec nestrieda zo stredných a väčších vzdialeností. Spolieha sa na to, že vykombinuje Ukrajincov a trafí z bezprostrednej blízkosti do brány. No ale zatiaľ to hráčom v červených dresoch absolútne nevychádza. Naproti tomu Ukrajinci po
rozohraní z autu okamžite strieľajú, ak sú aj na polovici ihriska. Nerobí im to žiadny problém. Lopta sa odrazí, je z toho aut, zase prichádza upokojenie, hráči sa môžu skoncentrovať. Evgenij Vaniak teraz poslal veľmi presný pas cez celú dĺžku ihriska. Bude z toho aut pre Lokomotív Charkov. S trojkou Šoturma. A rohový kop. Môže dojsť k prečísleniu. Teraz to Ukrajinci dobre nevymysleli. Ivaniak vybehol ďaleko z brány a spolu so Šoturmom zastavili ofenzívny atak Benfiky. Lopta je stále v hre. Až teraz sa píska prerušenie. Čaká sa na veľmi dôležitý úvodný gól tohto súboja, ktorý určí postupujúceho do Final Four. Benfica tá prišla do Bratislavy s tými najvyššími cieľmi a to je postup a víťazstvo v tejto skupine elitnej fázy. Ukrajinci tí o svojich cieľoch príliš nehovorili, ale idú do každého zápasu s tou svojou osvedčenou taktikou a zatiaľ to vychádza na 100%. Pekná kombinácia, strela z uhla. To bol Rafael Enmi, ktorý pálil, lenže zase chýbali tomu dôležité centimetre. Mieril na vzdialenejšiu žrť hráč číslo 7 v červenom drese, lenže Ivaniak zasahovať nemusel. Out pre Charkov. Rogačov a jeho oblúčik smerom do šestky. Benfica sa síce ubránila, ale teraz ako keby sa hráči portugalského majstra nemohli dostať do súvislejšieho tlaku. Charkov zatiaľ perfektne vychádza tá jeho taktika. Opakujem ešte raz. Lokomotívu Charkov na víťazstvo v skupine a postup stačí aj nerozhodný výsledok. Lopta preletela možno okolo 4 hráčov, nikto sa aj nedotkol. Čo je podstatné pre Benfiku, tak nabiehajúci hráč nestrieľal na bránu. Je z toho out pre Benfiku Lisabon, ktorá je písaná dnes v zápise ako domáci tím. Šoturma. Už vytlačený z ideálneho uhla. Ešte 8,5 minúty sa bude hrať a píska sa faul na Evgenia Rogačova, ktorý v zápätí odchádza striedať. Už som to hovoril aj v minulých zápasoch, Charkov je naozaj veľmi zaujímavý tým, že má perfektnú defenzívu, hrá úplne čisto. Ešte ani raz sa nekopal 10-metrový trestný kop proti ukrajinskému majstrovi a treba povedať, že naozaj väčšinou sú hráči Charkova v defenzíve na vlastnej polovici, pritom bráňa čisto, teraz majú príležitosť.
Osianikov mohol hlavou otvoriť skóre, ale dostal tú loptu trošku dozadu, bolo vidieť, ako je v záklone. To bola pekná akcia ukrajinského majstra. Ukrajinská lavička reklamuje, že niečo nie je v poriadku s loptou, ale rozhodcovia neberú ohľad a nechajú pokračovať v hre. Takže Benfica už rozohrala. Na hráčoch v bielých dresoch vidieť, ako si sústavne hovoria preberanie hráčov, organizáciu defenzívy. Tam žije naozaj celá štvorica, aj brankár, ktorý, ak niečo hráči zanedbajú, okamžite im to pripomína. A ešte ani raz Benfica neprekvapila svojho súpera. K žiadnemu prečísleniu sa portugalský majster do týchto chvíľ nedostal. Teraz príležitosť a ďalšia zblokovaná strela. Ukrajinský majster hrá tú svoju typickú hru. Aj v prvom zápase bola Benfica aktívnejšia proti Kragujevacu, lenže v prvom polčase gól nedala. V druhom potom prelomila streleckú smolu a 3 gólmi rozhodla o víťazstve v útorok 3-0. Góly dával v 24. minúte Fernando, 35. Coelho a 38. Patias. To už hrali Srbi otvorenú partiu a doplatili na to ďalšími inkasovanými gólmi. Ukrajinci striedajú kompletnú štvoricu hráčov. Znova prichádza Evgen Rogačov, ktorý riadi obranu vzadu. A tu je brankár Ivaniak. Na takejto úrovni v elitnej skupine ešte neinkasoval gól v tomto ročníku. To je vynikajúca vizitka celej defenzívnej činnosti mužstva. Nielen brankára, samozrejme brankár nie je čarodejník. Ak by Portugálci prečísľovali a išli do kombinácií, tak brankár je koľkokrát úplne vyradený z hry. Lenže hráči v bielých dresoch dokážu pokrývať priestory, z ktorých sa strieľajú góly, a to je hlavne 6-metrové územie a stred pred ním. Opäť to jednoduché zahrávanie autu z podaní Lokomotívu. Prihrávka na hráča, ktorý je rozbehnutý, a nasleduje strela, aj keď do brániaceho hráča. Tak to bola obrovská príležitosť, zmena smeru a Juanjo zareagoval neuveriteľne. Do protipohybu portugalského brankára smerovala lopta. Z tejto kamery to nebolo až tak viditeľné, zdalo sa mi, že sa tam dotkol Fedorčenko lopty a neuveriteľne zareagoval brankár Benfiky, ktorý sa v protipohybe postaral o to, že loptu vytesnil mimo brány. Dlhá lopta na Brandyho, ktorý ale nespracoval. Lopta lieta popod kocku zimného štadióna Ondreja Nepelu, ale teraz sa nedotkla ničoho, takže sa pokračuje v hre. Aj keď hráči chvíľu čakali, kým dopadne. Ani teraz sa nepresadí Bruno Coelho, pretože Rogačov perfektne prečítal prihrávku a bol prvý pri lopte. Zrazená lopta out pre Benfiku a tu je Rogačov. Čagíňa pripravuje pozíciu a znova Rogačov zráža loptu na rohový kop.
Teraz Benfica dobre našla hráča pred bránou, lenže tá strela nemala patričnú razanciu. A tak Ivanov Ivaniak len zobral loptu z palubovky. Bolo by zaujímavé sledovať tento zápas, ak by padol prvý gól. Či už na jednej alebo na druhej strane, nechceme nikomu fandiť. Teraz vynikajúca strela ľavačkou. Alan Brandy chcel nachytať Ivaniaka, lenže ten vyťahuje famózny zákrok. To sú strely spoza brániaceho hráča. Pozrite sa, okolo Rogačova vypálil. Možno z 8 metrov k bližšej žrdi. Ale Ivaniak zareagoval. Out pre Benfiku, teraz takticky púšťal Coelho loptu za bočnú čiaru. A znova prerušený signál. Benfica tam už odťahovala pohybom hráčov a snažila sa vytvoriť priestor pre zakončujúceho. Lenže Ukrajinci prečítali, teraz šanca! A Ivaniak berie loptu z nohy. Ktože to tam bol? Myslím, že s trojkou Coelho. Nie, tak so 14-kou Alan Brandy. Ten je veľmi nebezpečný vpredu. Ivaniak včas išiel na zem. Samozrejme, že toto je veľký rizik. Ak by brankár nezasiahol loptu, ale nohu, tak by z toho bola penálta. Ale ukrajinský brankár presne zmenil smer lopty. A tak sa pokračovalo v hre. Sergi Žurba. A opäť tá uspávanka Ukrajincov zozadu na množstvo prihrávok. A potom pokus vysunúť Pivota, ktorý ani v tejto chvíli nevychádza hráčom v bielých dresoch. No, Joel Rocha poriadne diskutuje na lavičke portugalského majstra. Vyzýva hráčov k tomu, aby boli aktívnejší, aby sa viac pohybovali vpredu, aby bolo komu prihrať. A opäť Brandy. Teraz to majú dobre rozohraté hráči Benfiky a skvelý zákrok. Možno z 5 metrov zlikvidoval teraz Ivaniak šancu svojho súpera. Krásne rozložené. A Bruno Coelho nedáva gól. Vo výbornej pozícii. Ivaniak tentokrát nešiel na zem. Ostal na nohách a urobil dobre, pretože tá strela smerovala hore. To sú situácie, ktoré koľkokrát rozhodujú zápasy. Ré nespracoval dobre loptu a teraz šanca pre Ukrajincov prečísliť, ale už strácajú možnosť, pretože zasekol tam na pravej strane jeden z hráčov v bielom drese a už prišla len strela, ktorú Juanjo bez problémov chytil. Na palubovke Ré, takisto Gonzalo. Zdá sa mi, ako keby Benfica teraz lepšie kombinovala. Ďalšia strela, ale Ivaniak pripravený. Aj s takýmto deštrukčným futsalom sa dá vyhrať skupina, čo nám ukazujú Ukrajinci. Benfica teraz poriadne zvýšila počet streľby na bránu, lenže Ivaniak je nepriestrelný. Ré ani v tejto chvíli neprekonal Patias Ivaniaka. Tá strela smerovala do brány a pozrite sa, čo skúša ukrajinský brankár. Zdalo sa, že Juanjo bol príliš vysoko z brány a tak si loptu hodil na nohu. Brankár Ivaniak a snažil sa cez celé ihrisko streliť gól. Na druhej strane opäť šanca, ale Patias hlavou neprekonal. Respektíve netrafil bránu. Tak teraz sa hrá hore dole, to sa divákom páči.
Trošku som prekvapený, že Ukrajinci prijali túto výzvu, že nesnažia sa už držať loptu len vzadu, ale snažia sa aj streliť gól. Šanca, ktorú majú hráči portugalského majstra, a teraz ste videli, kde bol vystúpený Ivaniak. Na druhej strane skvelý Juanjo. Toto je futsal, ktorý dvíha divákov zo sedačiek na zimnom štadióne Ondreja Nepelu. Vidíme absolútny vrchol, čo sa týka klubového futsalu v Európe. Nestrážený Rogačov, ktorý sa ocitol v bránkovisku Benfiky, to je naozaj nezvyklá vec. Rogačov väčšinou býva ako posledný hráč vzadu. A teraz aj ukrajinský majster vysúva svojich hráčov dopredu a Benfica má problém v prechodovej fáze. Šoturma bol úspešnejší v tom súboji, lopty sa dotkol ešte Coelho. A tak je to out pre ukrajinského majstra. A znova Valenko bez problémov loptu odkopáva, keď bol rýchlejší ako útočiaci hráč a bol skôr pri lopte. Out pre ukrajinský tím. Blíži sa záver prvého polčasu, stále 0-0. Čo viac ako 2 minúty sa bude hrať. A teraz sa Ukrajinci sympaticky snažia niečo vymyslieť aj smerom dopredu. Lopta smerovala na Fedorčenka, ale bráňací hráč podvihol loptu do autu. Teraz si nerozumeli hráči ukrajinského majstra, 3 proti 2, možno prvé prečíslenie, ešte šanca a nakoniec len Rogačov zráža loptu na rohový kop. Práve Rogačov bol tým hráčom, ktorý zle rozohral tú loptu. No a to bolo zo 6 metrov. Strieľal Patias. V poslednej chvíli Rogačov dal nohu do tej strely. Ovsianikov odkopáva. Aj keď nevidíme góly, videli sme množstvo zaujímavých momentov. V prvom polčase v zápase, ktorý rozhodne o tom, kto postúpi do Final Four. A ďalšia skvelá príležitosť portugalského majstra, aby Benfiku nemrzeli tieto zahodené šance. Nádherne sa Čagíňa uvoľnil pri vzdialenejšej žrdi. Ťažko povedať, kto, tak nikto. Inak by bol to rohový kop, ak by zasiahol brankár Ivaniak alebo bráňací hráč. Čagíňa netrafil odkrytý kút brány možno z 2 metrov. Veľmi dobre zahratý rohový kop. Pozdĺž celej brány, prudká lopta na vzdialenejšiu žrť. Ale Čagíňa, aj keď strieľal, netrafil bránu. Benfica stráca loptu, teraz sa trojica Ukrajincov rúti dopredu a strela vedľa. No trošku to teraz nevymysleli dobre. Hráči v bielých dresoch, mala prísť prihrávka určite doľava, kde bolo viac miesta. Ale Ukrajinci hrajú úplne jednoduchý futsal. Aj teraz Denis Ovsianikov potiahol loptu na 8 metrov a prišla strela špicom. Aj keď nepresná. A znova skvelý Evgen Ivaniak v bráne Charkova. Nerobím si záznam, koľkokrát sa už dotkol lopty brankár v zelenom drese Lokomotívu Charkov, ale už zrejme čaká na polčasovú pauzu, aby si trošku odýchol. Ukrajinci začínajú robiť chyby v rozohrávke aj teraz pri druhom dotyku a museli si pomáhať rukami v defenzíve. Bondar dostáva žltú kartu. Dmitro Bondar prvým potrestaným hráčom v tomto zápase.
Ešte od stolíka časomeračov neprichádza upozornenie pre ukrajinskú lavičku, že by to bol 5. faul, takže 10-metrový trestný kop nehrozí pre Lokomotív Charkov. Začala záverečná minúta prvého polčasu. Na postupovej pozícii stále hráči v bielých dresoch. A tentokrát si rukami pomáhali hráči Benfiky a žltú kartu dostane aj Fernandu. Samozrejme, že na polovici ihriska aj za cenu žltej karty je takýto zákrok pochopiteľný, pretože tam by sa už rútili dvaja hráči proti jednému brániacemu a to futsalisti majú natrénované perfektne tieto prečíslenia. Pozrite sa. So sedmičkou Serži Žurba, potiahnutý rukami za dres. A správne je udelená žltá karta aj na strane Benfiky. Rogačov kazí prihrávku, ale teraz to nie je nebezpečné pre ukrajinského majstra, pretože lopta preletela až k brankárovi Benfiky a odtiaľ sa góly nedávajú. Záverečný tlak prvého polčasu, podaní Benfiky Lisabon. Krásne uvoľnenie, lenže už je lopta. Tak nebola ešte za zadnou čiarou. Benfica bude kopať out. A je tu oddychový čas, ktorý si berie Joel Rocha, tréner Benfiky Lisabon. Pretože hráči v červených dresoch sú v držaní lopty a tak môže brať timeout len lavička Benfiky. No a vidíme, zrejme pôjde o poslednú situáciu a nejaký signál, ktorý predvedú. Tu sa pozráme ešte raz na niektoré príležitosti, ktoré Benfica v prvom polčase mala. A táto bola zrejme najväčšia, keď Čagíňa mohol zasunúť loptu k pravej žrdi a Benfica by vyhrávala. Takže 23 sekúnd sa ešte bude hrať prvý polčas. Benfica bude zahrávať z rohu out. Ono je to niekedy výhodnejšie ako rohový kop, pretože nie je to v takom uhle a videli sme to miniatúrne ihrisko v rukách trénera Benfiky, ako nakreslil celú kombináciu. Bude dôležité, či zareagujú Ukrajinci na pohyb hráčov. Veľa bude klamlivých pohybov. Teraz strela pod brvno, ktorú vyráža Ivaniak. Tak nie, brankár sa nedotkol, bolo to brvno. Lopta jednoznačne zmenila smer, ani brankár Ukrajincov teraz nezasiahol, ale horné brvno zachránilo Lokomotív Charkov od inkasovaného gólu. Dobre to vymyslel tréner Benfiky, chýbali centimetre. A zdá sa, že sa v prvom polčase už nič nestane. Ešte 4 sekundy sa bude hrať prvá časť hry a príde signál, ktorý ukončí prvý polčas. A keďže sú v držaní lopty Ukrajinci, tí budú hrať smerom dozadu. Tak ešte možno nejaké desatiny, naša časomiera už ubehla. Ešte jedna šanca pre Ukrajincov. A v tejto chvíli zaznela siréna po prvom polčase v zápase Benfica Lisabon Lokomotív Charkov. Je stav nerozhodný 0-0, gól sme nevideli, ale videli sme výborný futsal. Šanci viac mala určite Benfica. Lenže Evgen Ivaniak predvádza skvelý výkon v bráne ukrajinského majstra. Po 15-minútovej prestávke sa opäť prihlásime.
e o que queria ser alguém no futebol. Na zimnom štadióne Ondreja Nepelu všetko pripravené na začiatok druhého polčasu zápasu Benfica Lisabon Lokomotív Charkov. Stav po prvej 20 minútovke nerozhodný 0-0, čo posúva do Final Four ukrajinského majstra a podľa mňa by to bolo veľké prekvapenie, ak by sa hráči v bielých dresoch tešili z postupu do Final Four, kde samozrejme ešte nikdy nehrali. Pretože Benfica Lisabon prichádzala do Bratislavy ako veľký favorit tejto skupiny, keďže síce z vyššieho koša bol losovaný srbský Kragujevac, ale tam pred touto sezónou odišiel tréner a niekoľko kľúčových hráčov, takže vedelo sa o tom, že Kragujevac nebude až tak silný. No a ukázala Benfica už v prvom zápase víťazstvom 3-0 práve nad Kragujevacom, že myslí
s víťazstvom v tomto turnaji a s postupom do Final Four, že to myslí vážne. Lenže škrt cez rozpočet urobil Benfike výkon Slovmatiku Fofo, ktorý dokázal poraziť týchto čarodejníkov 5-4 v stredajšom vynikajúcom zápase. Škoda veľká je len, že Slovmatik inkasoval v závere 2 góly, ktoré ho vlastne vyradili. Hlavne ten štvrtý inkasovaný 3 sekundy pred koncom rozhodol o tom, že Slovmatik už nemôže postúpiť. Nedá sa nájsť taký výsledok v tomto zápase, ktorý by posúval Slovmatik do Final Four ako víťaza skupiny. A tak budeme držať palce, aby z toho bol aspoň osobný rekord pre Slovmatik, keďže zatiaľ najviac získal 3 body a ak by dnes vyhral, mal by bodov 6. A tak sa o víťazovi celého turnaja rozhoduje práve v tomto zápase. Ukrajinskému majstrovi stačí aj nerozhodný výsledok. A na to hrajú hráči Charkova. Teraz nepríjemná situácia pred bránou Benfiky, ale brankár Juanjo to nakoniec zvládol. Benfica predviedla útočný futsal v prvej 20 minútovke, ale Ukrajinci sú povestní tou svojou skvelou defenzívou. Navyše dnes má Evgen Ivaniak v bráne Charkova mimoriadny deň. A keď už bol prekonaný, pomohla mu žrť. V záverečnej minúte prvého polčasu po signále, ktorý zahrala Benfica Lisabon. Stále 0-0, gól sme nevideli a tak sú šance na postup otvorené pre obidvoch dnešných súperov. Do sedmičkou Enmi, ale ďalšia zblokovaná strela. Ukrajinci sú v tomto naozaj majstri. Oni dokážu včas vystúpiť proti hráčovi s loptou a zblokovať strelu. Out pre Lokomotív Charkov. Charkov sa v poslednom období vypracoval na najlepší klub našich východných susedov a prebral tak tú majstrovskú štafetu po Šachťare Donetsk, s ktorým Slovmatik hral dvakrát v UEFA Futsal Cupe v rokoch 2005 v Záhrebe a 2008 v Jekaterinburgu. V sezóne 10-11 odštartoval tú púť na vrchol Lokomotív Charkov, keď zaznamenal prvý úspech a získal vo svojej lige 3. miesto. O rok už skončil druhý za Energiou Lvov. A posledné 3 sezóny vyhral tento klub majstrovský titul na Ukrajine. Hráči Lokomotívu tvoria základ ukrajinskej reprezentácie. V minulej sezóne mali takisto hráči Lokomotívu Charkov 2 víťazstvá a hrali o postup, ale prehrali z FC Barcelona 5-0 a tak do Final Four nepostúpili. Uvidíme, či to vyjde práve v Bratislave ukrajinskému majstrovi a vybojuje si ten vysnívaný postup medzi 4 najlepšie klubové tímy v Európe. Benfica Lisabon to je plne profesionálny tím. Vznikol 13. septembra 2001. Tento dátum je ako vznik klubu, no a potom prišiel rýchly prechod až na špičku portugalskej ligy. Sezóna 2009-2010 bola vrcholom. V tejto vyhral portugalský majster Benfica Lisabon Final Four a získal tak najväčšie ocenenie, teda víťazstvo v UEFA Futsal Cupe, ako znie názov tejto súťaže medzi majstrami. Spôsob zápasu z prvého
polčasu pokračuje ďalej. Benfica márne dobíja bránu, ktorej stojí Evgen Ivaniak. Ré. Ani táto kombinácia neprinesie hráčom v červených dresoch vytúžený gól. Pozor na druhej strane, to bola strela Valenka, ktorú chytá Juanjo. Hráči sa tam strkajú, rozhodcovia nechávajú plynúť hru a ďalší skvelý zákrok Evgena Ivaniaka. To bol Rej, ktoré pálil, ale možno z 10-11 metrov a tá pozícia bola pre Ivaniaka dobrá, pretože loptu videl. V prvom polčase sa hrá veľa kúskov, ale ukrajinský majster jednoducho zahráva všetky štandardné situácie. Prihrávka z rohu alebo z autu a okamžite príde strela. Lopta tak znova vyletáva von. A tak sa hral prvý polčas 45 minút. Aj keď sa hrá samozrejme na čistý čas. Favoriti to nemajú ľahké v tejto edícii. Elite Round. Presvedčil sa o tom aj minuloročný víťaz Kairat Almaty, ktorý hrá C skupinu v Dieri a nestačil na ruského majstra Ugru Jugorsk, ktorá vyhrala nad Kairat Almaty, kazašským obhajcom titulu 5-2. Ďalšími účastníkmi sú domáci Dier a takisto český majster Erapak Chrudim. Druhý hrací deň Ugra vyhrala svoj zápas a takisto aj Kairat Almaty a tak ak dnes Ugra nezaváha a získa aspoň bod proti domácemu Dieru. Neopravujem, budú hrať proti Erapaku Chrudim, pretože Ugra porazila v druhý hrací deň Dier 5-2. Pozor na túto situáciu. Ale chcem povedať to, že ďalší favorit môže byť vyradený a nepostúpi do Final Four. Kairat Almaty hral, respektíve pred Elite Round si rozložil svoj stan práve tu v Bratislave minulý týždeň, aby sa hráči aklimatizovali, pretože pricestovali z ďalekého východu, zohrali so Slovmatikom aj priateľský zápas v stredu. Vyhrali 8-2. Hra nie je prerušená, šanca. A píska sa faul. Teraz sa ukrajinský majster sťažuje na to, že rozhodcovia pustili hru. No a pozrieme sa, čo sa tam vlastne stalo. Dvojica hráčov Ukrajiny ležala za bočnou čiarou. No a toto bol veľmi tvrdý zákrok zozadu na Dmitra Bondara. Rozčuľuje sa lekár a masér tímu. Pozrite sa, ako Fernandu okamžite rozohral a práve Fernandu potom nakopol zozadu Bondara. Pískaný bol faul, no uvidíme, či bude môcť Dmitro Bondar pokračovať, ale zrejme áno, pretože už je na nohách. A ešte tretí rozhodca upozorňuje celú ukrajinskú lavičku na to, aby nevbiehala do ihriska. Tam nie je nikto v červenom drese. Aj keď tá kombinácia nebola zlá, brankár našiel presne vyhodenou loptou Patiasa. Ten prihrával do nebezpečného priestoru na streľbu. Ale nikto nedostúpil z hráčov v červených dresoch, aby mohol zakončovať. Sorokin. A znova ten pressing Benfiky s dvomi hráčmi už na súperovej polovici.
Takže Dmitro Bondár je v poriadku a bude pokračovať v zápase. Medzi tým už Ukrajinci vystriedali a poslali tam prvú štvorku. Žurba. Evgenij Rivkin, tréner Lokomotívu Charkov, pravidelne strieda celú štvoricu, kým ostatné týmy vymeniajú jedného, dvoch, maximálne troch hráčov, aby nenarúšali plynulosť tých kombinácií. Tak Ukrajinci striedajú kompletné štvorice. Je to samozrejme vec trénera, ako vyrieši túto situáciu a ako strieda. Ale je to už v modernom futsale veľmi neobvyklé, aby celá štvorica naraz odbehla z hracej plochy a príde kompletná nová. Pekne teraz zakombinovali Ukrajinci. Je z toho aj... Tak nie, šanca nie. Už som myslel, že Šoturma trafí prázdnu bránu, pretože Juanjo vystúpil z brány, aby pomohol hráčom v defenzíve. Brankár vo futsale nie je typický brankár, ktorý čaká na čiare. On môže samozrejme hrať rukou v tom vymedzenom 6-metrovom území. A často brankári hrajú až na hranici toho územia. Niekedy hrozí, že budú hrať rukou mimo. Tak ako teraz sme videli Juanjo. Jednoducho súčinnosť štvorice na palubovke s brankárom musí byť perfektná, aj čo sa týka defenzívy, a brankár veľmi často pomáha takým vybiehaním z brány svojim spoluhráčom. Pískali ukrajinskí priaznivci, ktorí pricestovali do Bratislavy, ktorí videli tam faul na hráča v bielom drese, ale rozhodcovia nepískajú. A tu je Evgenij Rivkin, muž v obleku, ktorý sa pohybuje pred striedačkou Lokomotívu Charkov. Pekná finta zo strany portugalských hráčov a v zápätí opäť zblokovaná prihrávka. Naozaj je to veľmi ťažké útočiť do postavenej ukrajinskej obrany. Tam nie je centimeter voľného priestoru, kade by mohla prejsť lopta. Čo teraz? A znova výborne postavený Valenko pred svojim brankárom, ktorý zráža chrbtom loptu na rohový kop. Dobre to bolo vymyslené, aj pozícia dobrá. Možno mala prísť prihrávka na pripraveného Koela, ktorý bol pred bránou. Čagíňa strieľal a neurobil to dobre. A keď už lopta prejde smerom na bránu, tak zasiahne Evgen Ivaniak, ako v tomto prípade. Ale videli sme aj v druhom zápase, kedy nastúpil Dmitro Litvinenko, kapitán Charkova, do brány, že na tomto poste majú Ukrajinci dvoch skvelých gólmanov. Tým tretím je ešte Jurij Savenkov, ale ten dostal šancu na niekoľko minút za rozhodnutého stavu v stredu, v druhom hracom dni. Takže Ukrajinci použili všetkých troch brankárov. Benfica tá dáva dôveru Juanjovi, nikto iný ešte nenastúpil do zápasu. Ani teraz sa nedostane portugalský majster k zakončeniu. Je tu rýchly break, technická strela, ktorú vykopáva z brány. Myslím, že to bol Fernandu, ktorý pomáha Benfique. Pozrieme sa ešte raz, veľmi dobre zvládnutý rýchly prechod do útoku. A Fernandu v poslednej možnej chvíli odkopáva loptu do bezpečia. Videli sme opäť, ako Juanjo vystúpil proti hráčovi s loptou. Takéto breakové situácie majú zvládnuté všetky týmy na tejto úrovni veľmi dobre. Prečíslenie 2-1 to je obrovská šanca dať gól vo futsale. Dobre vedeli, že to nemôže byť rohový kop.
Napriek tomu si staval Dmitro Fedorčenko loptu na roh. No a Rogačov v jeho typickom nabehnutí z pozície zadného hráča a streľba do pripraveného bráňaceho, ktorá prináša roh. Teraz možno majú šancu hráči Benfiky. 2 proti 2. Šanca, ktorú zahadzuje hráč vo vynikajúcej pozícii na streľbu. Ešte sa mi zdalo, že tam došlo ku kontaktu s brankárom Ivaniakom. To bol s trojkou Coelho, ktorý nabehol. Toto je Fernando, ktorý predtým zachraňoval Benfiku od inkasovaného gólu. No a nerozhodný stav 0-0, tak netypický pre futsal, pokračuje aj ďalej v rozhodujúcom zápase o postup do Final Four skupiny D. Elite Round, ktorá sa hrá tu v Bratislave. Dostali sme ohlasy od účastníkov tohto turnaja, tak Benfica Lisabon, ako aj Ukrajinci, rovnako tak aj Srbi si pochvaľovali organizáciu turnaja. Slovmatik Fofo ako organizátor sa zhostil tejto situácie naozaj veľmi dobre. Prostredie na zimnom štadióne je skvelé. Množstvo ľudí na futsale, hlavne v zápase Benfiky s domácim Slovmatikom v stredu. To je perfektná propagácia futsalu. Veľké poďakovanie patrí Slovmatiku, že potom, čo zorganizoval základnú skupinu, tak aj túto elitnú zvládol po organizačnej stránke naozaj vynikajúco. Hráči okrem hlavnej plochy mali k dispozícii aj halu Mladosť, kde hráva domáce zápasy Slovmatik Fofo. A vo voľný deň, ktorý bol včera, niektoré týmy aj využili túto halu na tréning. A samozrejme, že aj pred celým turnajom mali v pondelok k dispozícii túto hlavnú plochu na tréning. Okrem domáceho Slovmatiku všetky ostatné týmy trénovali za zatvorenými dverami. Slovmatik Fofo umožnil vstup novinárom, aby sa pozreli na tréning domáceho týmu. Teraz Benfica získava loptu, ale nepresná prihrávka, ako keby trošku hráči Benfiky už boli nervózni. Aj keď sa šanca vyskytne, vlastnou chybou si ju pokazia. Tam si pomáhal Denis Osianikov v tom vzdušnom súboji rukami a rozhodcovia pískajú faul. Ty sa dotkol Bondar, ktorý zastavil Brandyho. A ďalšia zblokovaná strela, ktorá dokonca trafila jedného z hráčov Benfiky, takže to bude out pre Lokomotív Charkov. Fernando. Ešte to stihol a udržal loptu na hracej ploche, ale už je Benfica vytlačená až na vlastnú polovicu. Najväčší tlak vyvinula Benfica na svojho súpera v závere prvého polčasu. Teraz, aj keď sa nám zdalo, že by mohli hráči oveľa viac riskovať, hlavne posúvať hráčov zozadu smerom dopredu, vidieť, že ani Benfica nechce riskovať inkasovaný gól, ktorý by poriadne skomplikoval situáciu pre hráčov v červených dresoch, a tak je tam obava a ostáva vždy hráč vzadu.
No a Charkovu to vyhovuje a stále poctivo bráni. Znova jednoduchým spôsobom Rogačov odkopáva loptu len čo najďalej od vlastnej brány. A znova Rogačov prerušuje hru. Celých 9 minút sa bude hrať druhý polčas. Samozrejme, že je to skupina, ktorá hrá každý s každým, takže môže sa skončiť zápas aj nerozhodným výsledkom. Čo by trošku vyhovovalo Slovmatiku Fofo, pretože Benfica by mala 4 body, Ukrajinci by mali istý postup, ale v prípade víťazstva Slovmatiku nad Kragujevacom by sa Benfica zosunula na 3. miesto a Slovmatik by obsadil celkové 2. miesto v tejto nabitej skupine, čo by bol veľký úspech. Ani teraz sa nebude pískať faul. Za protesty vidí žltú kartu Bruno Coelho. Druhý potrestaný hráč Benfiky, Fernandu, videl žltú kartu za držanie rukami proti hráča. No a z týmu Lokomotívu Charkov Dmitro Bondar, potrestaný žltou kartou. Tentokrát sa už píska faul. No a zdá sa naozaj, že portugalský majster začína byť trošku nervózny. Fauloval Čagíňa. A znova prihrávky na istotu, ale treba povedať, že sa dobre uvoľňujú hráči Charkova, takže je komu prihrať. Čagíňa. Výborne prepustil loptu, Ivaniak skvele. Asi najväčšia príležitosť v druhom polčase pre Benfiku Lisabon, ktorú vyriešil ukrajinský brankár. Ani toto nie je gól, to je neuveriteľné. Lopta prešla Ivaniakovi pomedzi nohy. To bol Alessandro Patias, ktorý strieľal. Pozrime sa ešte raz, toto už je záver celej akcie, ale Ivaniak stačil nohou loptu tečovať tak, aby letela na rohový kop. Denis Ovsianikov sa dotkol lopty a tak je z toho out pre Benfiku. Sedem minút a 48 sekúnd delí ukrajinského majstra od postupu do Final Four. Žurba napomínaný a takisto aj Ré. Nepresná strela. Opäť dlhá lopta na pivota. A tam bol teč. Loptu tečoval kapitán Gonzalo, takže Ukrajinci budú zahrávať rohový kop. A príležitosť, ktorú mali, výborne tam zakončoval Evgen Valenko. Netrafil bránu a už mohlo byť rozhodnuté. Ono nikdy nie je rozhodnuté, kým sa ešte hrá. Ré to skúšal technicky, ale Ivaniak bol na to pripravený. Teraz strata lopty. Jedna z mála chýb, ktorú Ukrajinci urobili v obrane, ale Ivaniak čaruje. Pozrite sa, čo si dovolí brankár Ukrajincov. Keďže nemal komu vyhodiť, sám sa pustil smerom dopredu a nakoniec aj vystrelil na bránu, aj keď nepresne. No ale to sú nervy zo železa, to je vysoké sebavedomie tohto brankára.
Ré. Čagíňa nespracoval loptu, čo vyvolalo úplne eufóriu na lavičke Ukrajincov. Lopta tečovaná a bude z toho rohový kop, ako ukazujú rozhodcovia. Tak tipnime si, čo myslíte, dá Benfica gól? Alebo to ukrajinský majster udrží až do konca? Tu sú priaznivci Lokomotívu Charkov. A ďalšia zblokovaná strela. V ťažkej pozícii bol teraz Fernandu, pretože nemohol prihrávať brankárovi. Bol by to druhý dotyk. A rozhodcovia by prerušili hru. Čagíňa. Dá sa očakávať, že sa už na lavičke portugalského majstra pripraví hráč, ktorý pôjde na powerplay. Obrovská šanca a predsa to vychádza Benfica Lisabon. Fernandu dáva gól a ukrajinský múr je zlomený. Nádherná kombinácia a pravačkou, špicom k ľavej žrdi dáva gól. V 34. minúte Benfica vyhráva 1-0. Ešte raz, výborné uvoľnenie Tane. Valenko nezareagoval dobre a Ivaniak čara zbavený. Okamžite nasleduje oddychový čas, ktorý si berie ukrajinská strana. Takže by hral powerplay nie Benfica, ale bude to ukrajinský majster. Skvelé trafená lopta. Šesť minút a 30 sekúnd sa bude hrať ešte tento zápas. Benfica vyhráva 1-0 a bude pri lopte. Ďalší kontakt, ktorý nebude trestaný ani posúdený ako faul. Tam Enmi trošku prifilmoval ten pád. Ivaniak sťahuje loptu. Kombinácia Ukrajincov. No a Benfica sa snaží ešte streliť jeden gól. Prebiehajú tu rýchle počty a rátame to, tú postupovú matematiku.
Ono ešte bude dôležitý aj ten druhý zápas. Nie už z postupového hľadiska pre Slovmatic, ale tam sa môže úplne zmeniť situácia. Benfike by víťazstvo 1-0 stačilo v prípade, že Slovmatic nebude mať 6 bodov. Takže Benfica by mala 6 bodov, takisto aj ukrajinský Lokomotív Charkov 6 bodov, ale vzájomný zápas by rozhodol, že postupuje Benfica. Lenže ak Slovmatic Fofo vyhrá svoj večerný zápas, bude mať 6 bodov a tak sa bude robiť tabuľka z 3 tímov, ktoré budú mať 6 bodov. A to by vyhovovalo Ukrajincom, pretože tí vyhrali nad Slovmaticom o 2 góly, teraz prehrávajú o 1, takže by mali tej mini tabuľke plus 1. Slovmatic prehral o 2 a vyhral o 1 s Benficou, mal by minus 1 a Benfica prehrala o 1 a teraz vyhrá o 1, tak by bola na nule. Ukrajinci by boli najlepšie pri tom, ak by Slovmatic vyhral a mal 6 bodov. Takže no, bude to ešte veľmi zaujímavé. V každom prípade, ak by Benfica strelila ešte jeden gól, tak by mala istý postup. Zrejme preto zobral oddychový čas tréner Lokomotívu Charkov. A teraz pochválime Rogačova za dobrý obranný zákrok. Preto zobral oddychový čas, aby vysvetlil svojim hráčom, že na tej taktike sa nič nemení. A preto ukrajinský majster sa nikde smerom dopredu neponáhľa. Benfica búši ďalej do svojho súpera, pretože vie, ďalší gól by už jasne posúval portugalského majstra do Final Four. No, ale Ukrajinci sú proti, samozrejme. Takto dramaticky je rozohratá skupina D, ktorá sa hrá v Bratislave. Streľba z veľkej diaľky, navyše nepresná. Pískaný faul a následne aj žltá karta pre Dmitra Fedorčenka. Druhý potrestaný ukrajinský hráč. Spracovanie rukou. Úplne jasné. Nepresná prihrávka a zblokovaná strela. To bol práve Fedorčenko, ktorý pálil. Juanjo zatiaľ drží čisté konto. Benfica vyhráva 1-0, ale ešte nie je o ničom rozhodnuté.
Ivaniak sa prišiel občerstviť. A pokračujeme hre, príležitosť, ktorú majú Ukrajinci a mohol z toho byť gól. Strela letí vedľa, to bol so 14-kou Dmitro Bondar, ktorý mal postupový gól na teniske. Ak by bol vyrovnal teraz ukrajinský hráč, na nič by sa nemuseli pozerať Ukrajinci a boli by znova na čele skupiny. To nebol faul, to bol obetavý zákrok zo strany Portugalčanov. Ré. Narážačka Ré. Rohový kop. Tak, horkokrvní hráči z Portugalska opäť reklamovali ruku, ale myslím, že teraz nezahral brániaci hráč rukou. V prvom polčase to bolo oveľa zložitejšie. A toto je nepríjemný faul. Žltá karta. A navyše tam ukrajinský hráč Denis Ovsianikov zostáva ležať. Možno sú teraz hráči Benfiky Lisabon radi, že to bola len žltá karta. Potrestaným hráčom kapitán Gonzalo. Fernando. A opäť celá štvorica Ukrajincov sústredená pred vlastnou bránkou. Fernando stráca loptu, ale ukrajinský hráč je zdvojený. (2:03) svieti na kocke na zimnom štadióne Ondreja Nepelu a príležitosť pre hostí, ale strela z veľkého uhla, navyše Šoturma nemal dobrú pozíciu. Príležitosť pre Benfiku, zablokovaný Fabio Cecilio. Veľmi dobre teraz zapracoval Rogačov v obrane. A pomohol mu aj Ivaniak, ktorý už mal jednoduchú situáciu. Oddychový čas si berie Benfica Lisabon. Tak, oddychový čas Benfiky a tréner sa rozhodol, že si postup chcú vybojovať sami. Vidíme, že s trojkou je Bruno Coelho na hracej ploche a Benfica hrá powerplay. Nechcú sa spoliehať na večerný zápas hráči Benfiky. Ak strelia gól, sú jasní postupujúci.
Ale ak inkasujú, ďalej pôjde Charkov. Tak uvidíme, ako táto veľká dráma skončí. Tak vyrovnaná skupina. To je neuveriteľné. Jediný Kragujevac úplne bez bodu a bez šance. Slovmatik vzhľadom tomu, že má také skóre, že mu neumožňuje postúpiť, vlastne môže rozhodnúť o postupujúcom, ak tento zápas už ďalší gól neuvidí. Ale Benfica sa snaží vyhrať dvojgólovým rozdielom a tým by zrazila Charkov v tej minitabuľke na 0. A bola by postupujúca práve ona. Tak uvidíme. Jedna jediná akcia môže rozhodnúť o celom turnaji. Samozrejme, že Benfica ide do veľkého rizika. Ak by inkasovala gól, tak je hotovo a Charkov sa teší z postupu. Bez ohľadu na večerný zápas. A vidieť tam tú opatrnosť na teniskách hráčov v červených dresoch, že sa nerútia do nejakých zložitých situácií. Chcú si vypracovať čistú pozíciu na zakončenie. Sekundy bežia. Jedno zakončenie Benfica bude mať určite, to je jasné. Ale kto a kedy zoberie zodpovednosť? Pokračuje sa hre. Dá gól, dá, Benfica postúpi! Uvidíme, či je to ešte v čase, naša časomera uplynula, ale zdá sa, že toto je postupový gól. Benfica to dokázala 2 sekundy pred koncom celého turnaja, svojho vystúpenia. Tak to, čo si dovolil Joel Rocha na lavičke Benfiky Lisabon, to je hororový príbeh, buď alebo, ale vychádza buď. Pozrite sa na ten súboj, Benfica to zvládla skvele a zlatú tenisku na nohách má Fabio Cecilio. 2 sekundy pred koncom Ukrajinu zráža z postupovej pozície. No a teraz budú reagovať samozrejme ešte Ukrajinci. To je neuveriteľné, čo dokáže Benfica. V čase 39:58 dáva Cecilio druhý gól. A vidíte, že aj brankár Ivaniak pripravený streliť ten gól, lenže 2 sekundy. Dokážu to Ukrajinci. Časomiera sa samozrejme nepohne, kým sa nepohne lopta. Takže stále 2 sekundy do konca. Ani toto nebude platiť. Žltá karta pre Rogačova. Ale nič nehrozí, samozrejme ten ešte nemá žltú kartu. Bondar a Fedorčenko boli potrestaní, takže tretí potrestaný je Rogačov a stále 2 sekundy do konca. Tak Benfica nedovolí rozohrať doľava. Strela z veľkej diaľky, je koniec. Je koniec, Benfica Lisabon to predsa dokázala a postupuje do Final Four. Ukrajincom zostávajú oči preplač. Tak blízko, blízučko bola ukrajinská ekipa blízko k postupu, lenže nakoniec sa tešia hráči z Pyrenejského poloostrova. Benfica potrebovala na istý postup vyhrať o 2 góly. Toto je prvý z nich, ktorý strelil v 34. minúte Fernandu, ale stále nebolo rozhodnuté. No a postupové karty mal v rukách Slovmatik Fofo v záverečnom zápase. Benfica to vedela, začala hrať hru bez brankára a 2 sekundy pred koncom Cecilio dal postupový gól. Benfica si zahrá Final Four. No a v tejto chvíli je jasné aj to, že Slovmatik už nemôže skončiť lepšie ako tretí. Takže poznáme poradie na prvých 2 miestach. Ešte to rýchlosti zrátame. Slovmatik má s obidvomi súpermi prehru o 2 a výhru o 1. -1. Ukrajinci výhra o 2, prehra o 2 je na 0 a Benfica prehra o 1, výhra o 2, takže +1. Takže je to jasné. Benfica Lisabon skončí prvá a Lokomotív Charkov druhý. Slovmatik Fofo potrebuje remízu na to, aby skončil na 3. mieste.
Teraz bude nasledovať prestávka a prihlásime sa o 18:00, kedy je na programe posledný zápas celého turnaja skupiny D Elite Round, v ktorom Slovmatic Fofo nastúpi proti Kragujevacu.